Dve a pol storočia príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Staropazovskí Slováci si pripomínajú práve v roku 2020 o dejinách, o tom, na aký spôsob sa toto jubileum oslávi. Budeme hovoriť aj v tejto relácii, a to so Zdenkom Uhelím, výkonným riaditeľom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Dobrý deň, v relácii. A úvodom sa opýtam, že potýkame si zohľadom so na to, že Samozrejme. sa už dlhé roky poznáme, tak ano. sa opýtam, že čo vlastne ty vieš e, o dejinách a o príchode pazovských, čiže Slovákov na tieto priestory? No, koľko sa môžeme dočítať z kníh a, a od našich dejinárov. E, Staropazovčania majú veľmi bohatý e, kultúrny život. E, takže e, tento, dň, ako, ako najviac e, spolok... E, od 1948. roku pracuje, ale pod menom kultúrny spolok. Prakticky to, čo vieme aj od dejinárov, že razom, keď ľudia ja sem sa nasťahovali, tak mali církevný život, mali svoju školu a určite, že aj tá kultúra sa už tu pestovala. Teda všetko to nejako začínalo odrazu. Áno, začínalo, čo ešte 18. storočí znamená, sa Slováci začali um, Dakle, tak povieme, tak zhromažďovať. Zoskupovali sa, znamená, datujeme, máme dátum od 1870. roku, je znamená, že sa zoskupili v chore. Znamená, už tedy, keď, keď oslabovali 100 rokov, príchodu Slovákov do Starej Pazovi už mali tedy, znamená, Svoj pekne hor. svoj hor, a, znamena mali kulturno-manetski program. Stinže verniže bol trochu hudobnješi ako teraz čo, čo mame, ale a, znamena už 1893. roku sa Slovenska pospolita čitarenj a, formuvala. Uh, takže tu začali už pomaličky aj uh, s nácvikami prednáškami, uh, nadzvičovali spevy, aj organizovali také malé, malé predstavenia, programy, áno. Uh, no potom to pokračovalo na fare uh, pod vedením uh, pana farára Vladimira Hurbána, oca Vladimira Urbana Vladimírovho. Vlad, Uh, takže vidíme, znamená, od 1870. roku permanent, permanentne sa pracovalo hoci, či tak alebo inak. A už, ako čo vieme, v 1902. roku bola prvá zábava, znamená masovo organizovaná, a 2. februára 1903. roku sa bolo aj prvé predstavenie, Uh, staropazovčania znamená odhrali pre predstavenie v Kišnerovom dome. To si zachováme do dnes tú tradíciu 2. február. Teda je dátum, kedy sa začalo hrať divadlo po Či je nejaký dátum, alebo či možno môžeme povedať, že kedy začali Slováci v Pazove tancovať organizovanie? Na Veseliciach sa tancovalo, spievalo sa aj pri práci, ako to čo už vieme, aj ľudové piesne spievajú o rozličných udalostiach. Či možno máme nejaký dátum, že kedy vznikla nejaká prvá choreografia alebo ten prvý taký zábavný program? No, prvá choreografia neviem, naozaj to som sa nedočítal, ale som sa dočítal, že v 1902 roku sa pocitla potreba zorganizovať slovenské zábavy. Takže už 28. januára roku 1902 znamená bola prvá zábava. A už potom, po, znamena, po každom predstavení, Uh, boli organizovana spevatske uh, vistupi, pevačke nastupi spevakov, od jedinih uh, pevačkov e znamo po každom predstavni aj zabave tance boli takže možeme, možeme aj aj to to uš po malički je to Brađa brađ, ako datum Brađa ako datum ano že se začalo zamena aj folklorna tradicija Slovenský spolok hrdinu Janka Čmelíka pestuje teda všetky druhy kultúry, okrem iného aj folklor. Prakticky je to najmasovejšia forma v tejto chvíli. Ako sa spolok, ako sa spolok vlastne pripravuje na oslavu veľkého jubilea? No pripravy sú... Naozaj sa, sa rozbehli, za teraz najviac je tu finančnú uh, stránku ľadzime, aby sme vedeli čo ako vyfinansovať. no a sam program, a to znamo da je planovane na tri dnji, a verim že se nama i to uskutočni uh, tak. Znamo da tu nalazaj, a idealno zemski jarmog, uh, buđe, buđe folklorne znamo na, na namesti. Máme v plan je samo buđa i uh, slavnostna akademija, pjatog večer, znamo da gdje, gdje buđe imati važnijiši program. Všetko to vlastne bude v máji. Áno, to bude posledný víkend mája. Verím, že, že nám aj počasie bude žičiť a že, že budeme mať naozaj veľmi pekný úžitok z toho. Uh -huh. Ako vlastne folklór vplýva na zachovanie Slovače a vôbec slovenského národa na týchto priestoroch? No, sam folklór uh, veľmi veľa vplyvá. A kultúra vôbec. Áno, aj kultúra, no keď si, ke si spomenula folklór, tak uh, znamená, ale uh, čo sa týka sameho jazyku, zachovanie jazyku, uh, je tu na najviacej divadlo, znamená divadelné predstavenia, ktoré sú naozaj, sa us, uh, všetky pracujeme v slovenskom, nie na rečovom, ale viacej slovenskom uh, jazyku. Uh, samým tým folklór uh, tiež má tú časť aj jazyk zachovávať, ale aj kultúru. Znamená jazyk cez spevy, či solové, alebo, alebo spoločné v choreografii. Uh, Usilujeme sa uh, vrátiť aj tie starodávne kroje, ako sa niekedy obliekali znamená dievčence, aj znamená samými choreografiami. Uh, aby prispôsobili a aby videli losa, ako to niekedy sa nosilo, ako sa obliekali, či a tak. Uh, dlho rokov v kultúre, uh, ako na teba, lebo ako ty osobne dožívaš to, že si Slovák a pôsobíš v tomto prostredí? No, naozaj veľmi veľa rokov, od 1982. roku som v Slovenskom kultúrno-meleckom spolku, či ako herec, či ako tanečník, ako spevák, teraz ako výkon riaditeľ. Uh, som hrdý a píšný na to, že som Slovák. A usilujem sa všetkými svoj voľný čas venovať aj v spolku, aj tým deťom, ktoré tu prichádzajú. Uh, ľuďom znamená, ktorí prídu iba sa spýtať, alebo si pozrieť našu etnú izbu. Aby sme čo viacej si dali uh, najavo, že sme tu a že, že, aj existujú aj Slováci, aj mimo Slovenska. Teda nehatilo ťa to vôbec v spoločenskom a kultúrnom živote, iba otváralo nové, nové áno, možnosti? Áno, samozrejme otváralo aj mnohé možnosti, aj mnohé známosti. Uh, čo sa týka aj ako tanečných, kým som bol, znamená, mali sme družby. Uh, aj teraz máme s naozaj dosť uh, folklornými súborami, na festivaloch sa stretávame, takže je to, je to jedno veľmi veľké bohatstvo. A keď už hovoríme o festivaloch, sú tu najmä festivaly tak dolnozemské, ako aj zájazdy v zahraničí. Koľko sú aj tie dôležité pre zachovanie a kontakt vôbec s matičnou krajinou? No to, to, to je naj, vlastne najdôležitejšie pre, pre, každého tanečníka, pre každého, tak poviem, aj spolkára. A, lebo naozaj a, tije znamosti, tije kontakti, a, tije kamaraćenje nemaju cenu. Znamo na, naozaj na Slovensku imamo strašni dosť kamaratov, s ktorimi djakuju od dneskajšej tehniki, aj cez mobilne sjeće, alebo cez internet. Aj sa počujeme, aj sa dopisujeme. Znamo da tije kontakti sa stale obdržuju, takže a, je to... naozaj, čo ja hovorím, nikdy neviem, kde a kam odindiem a vždycky mám niekoho, že ak budem potrebovať niečo, že, že sa môžem obrátiť. A ako je to tu na, v tomto prostredí, v Starej Pázove, v Srbsku? Ako sa pozeraš na spolunažívanie vlastne a na prepletanie týchto kultúr? No tu to... No, je, je to už samozrejmosť. Je prednosť alebo... Myslím si, že je veľká prednosť. Veľká je prednosť, znamená aj tá spolupráca, aj s uh, okolnými súborami, alebo aj s ostatnými súborami, aj z našej obci, alebo mimo našej obci, uh, znamená z celého Srbska, kde uh, bez ohľadu, že sme my Slováci, ale vždycky... Uh, kad se aj pozor horografije, a uh, pritom kamaraćenje za mene, to je, mi jedna rođina všeci. Takže. E, su teda aj spoločne programi, aj družbi? No, v vždycky su aj spoločne, keď na to jestvuje, aj potreba, alebo na su aj spoločne, aj družbi, aj zajazdi su spoločne, napriklad na slovensko parazizmu už boli, Uh, takže naozaj myslím si, že je to veľmi veľká a pekná skúsenosť. Záverom len v tejto chvíli, koľko má spolok aktívnych členov alebo aj pasívnych? No, aktívnych má vyše 250 členov. Áno, a teraz pasívni sú všetci, ktorí si prídu pozrieť naše predstavenia, znamená, alebo programy, ktoré organizujeme, lebo na ten spôsob, keď si kúpia vstupenku, tak nám pomôžu aj tu dosť. Ďakujem veľmi pekne za účasť v tejto relácii, ktorá prispieva svojrazne k oslave, teda k veľkému jubileu, 250 rokov príchodu Slovákov do starej Pazovi a ako sa dozvedáme práve v tejto chvíli spolkuje 250 aktívnych členov.